Martinčan Daniel Bomavic, známy pod prezývkou Danny Kollár, ktorý roky žil v Londýne, bol prevezený na Slovensko. Napriek tomu, že po ňom bolo vyhlásené pátranie a vydané medzinárodné zatýkače, pokračoval v zverejňovaní kontroverzného obsahu na sociálnych sieťach. Vládny špeciál s bombicom na palube pristál na bratislavskom letisku v útorok 28. januára približne o 16:30 hod. Informoval portál TV Noviny. Po prílete bol okamžite eskortovaný na špecializovaný trestný súd v Pezinku. Bombic čelí trestnému stíhaniu z extrémizmu a jeho vydanie na Slovensko oznámila ešte v polovici januára hovorkyňa špecializovaného trestného súdu Katarína Kudiaková. Daniel Bombic bude v najbližšej dobe predvedený pred sudcu pre prípravné konanie. Špecializovaný trestný súd následne určí presný termín výsluchu. Je pravdepodobné, že jeho prípad priláka pozornosť verejnosti, ktorú už roky polarizuje. Čo si o tom myslíte vy? Bude Daniel Bombic odsúdený?